Takže ahoj, ja sa volám Aja a začneme s našim prvým videom. Určite ste nás ešte na obrazovkách tak moc nevideli, lebo sme tu nové. Budem tu natočať aj s mojou kamarátkou Ali, ktorá je momentálne veľmi ďaleko. Prečo musíme musíme naše mená začínať na A, to každému niektorému známemu, čo sme mu povedali, že ak sa budeme volať. Lebo je to jedno slovo. A to znamená, že atraktívne. Sme veľmi atraktívne. A dúfam, že to pochopíte. Čo vám ešte o sebe povedať? Som žena, ne? To vidieť. Chodím do 5. triedy, je mi 11 rokov a som alkoholička. Ale nedelám si prdel. Tak asi nevypadá moc múdro, keď mám na svojej hlave soba. To fakt nevyzerá múdro. Prečo sme s týmto začali? No začali sme týmto preto, lebo sme videli hlavne Goga. A Gogo nás najviac inšpiroval. Ale Gogo. Tak, dúfam, že sa vám to páčilo a dúfam, že toto nebude tak kráčať, bude to dlhší. Budeme robiť aj všelijaké challenge, dúfam, že sa vám to páčilo. Keď sa vám to páčilo, dajte hore páček, keď sa vám to nepáčilo, dajte dole páček. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo a bude ďalej, tak no čo vám povedať, tak copyright.